Ahojte! Voláme sa Daniel a Lea. Odmala sa venujeme tenisu a v tomto športe by sme chceli pokračovať aj naďalej. Tenisová príprava je veľmi náročná, nielen časovo, ale aj finančne. Prípadnú podfinančnú podporu by sme preto využili na nákup čokolád, cukríkov a ďalších sladkostí. Ale nie, srandujem. Ale hlavne by sme ju využili tak, aby sme sa zlepšili v našej hre na prenájom kurtov, na účasť v turnajoch, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí na nákup tenisových potrieb. A prečo práve my? Lebo sme Los Mejores del Mundo. Sme najlepší na svete a volajú na 6-0 a 6-1. Lebo nikdy nevieme, či s takýmto výsledkom vyhráme alebo prehráme. Tak si to hlavne chceme užiť a využiť tomu aj vašu podporu. Ďakujeme!